Takže čau, ja som Gabi. Ja som Lucia. Čaute. A sme členky organizácie AEŽ Bratislava. Môžete vidieť za nami našu vlajku. A radi by sme vám predstavili našu úžasnú študentskú organizáciu, ktorej sme členkami asi rok. No a ja tiež asi tak 14 mesiacov. A v podstate vďaka tomu, že sme sa aj spoznali, stali kamarátkami a už sme toho veľa spolu zažili. Tak. A kde to všetko začalo? Môžeme vám porozprávať, kde sme všetci stihli byť za posledný pol rok. A myslím, že to znie dosť dobre na to, aby ste sa minimálne pozastavili na tým, čo to vlastne aj že je. Keďže sme spolu pretestovali Istanbul, Rigu, Budapešť, Taliansko, Brusel. Pred týždňom sme sa vrátili spolu do Alicante, kde sme proste už spoznali úžasné množstvo ľudí z celej Európy. Získali sme nových kamarátov, nové skúsenosti. A zároveň sme tam postretávali tých starých, čiže máte v rámci toho získať možnosť aj kamarátov a priateľstiev, ktoré fakt budú pretrvávať a nie len spoznávať nejakých ľudí na jednu akciu. Takže čo s nami všetko môžete získať? Takže áno, je to aj zábava, je to možnosť cestovať, je to možnosť získať aj nejaké praktické skúsenosti v rôznych projektoch, pracovných skupinách. Napríklad Ľudská je súčasťou Europe Needs You, ktorý je projekt, ktorý je zameraný na študentskú mobilitu, podporovaný Európskou úniou a rozvoj mládeže, ako ste vy napríklad. Zároveň máte možnosti ešte získať nejaké manažerské schopnosti, organizačné zručnosti, zlepšiť si svoj jazyk cudzí, ktorý tiež možno sa naučíte aj popri tom aj nejaké nové. Z každého jazyka získate nejaké nové vedomosti, ale nie je to len teda o medzinárodnej skúsenosti, ale aj na lokálnej úrovni sa môžete angažovať. Na Slovensku môžete nejaké eventy organizovať, môžete nejaké stretnutia, chaty, podujatia, čo vám len nápadne, to všetko môžete robiť u nás a trénovať sa vo všetkom. A celé to je aj, že ktoré nám zmenilo dosť život a ktorému sa teraz ďakujeme. Zlomový bod v živote to bol. Za rok sme sa zmenili o 180 stupňov, získali sme toľko kamarátov na Slovensku v celej Európe, takže preto sa staňte našimi členmi, aby ste zažívali to, čo my, pretože je to úplne úžasné. A chceme, aby ste to mali tú šancu aj vy, takže ajže. Čau! A zrovna sa cítime strašne trápne, lebo nás také dve hlasy natáčajú.